ďalekej krajine, ktorú ohrozuje temnota a bráni ju česť, si pripravený, že dobijem ninjago? Budem čakať. sú sily dobra a zla. Otec. Jedna rodina. Prosím, čo si to povedal ako posledné? Čo? To na konci, nerozumel som. No nič, čo myslíš? Vôbec nič, len to, že budem čakať a potom už nič. Otec? La Lloyd? Presne tak. Tvoj syn. A volám sa Lloyd. Nie. L.A. Lloyd. Dal som ti meno. Zničil si mi život. Hlúposť, nebol som ani súčasťou tvojho života. Tak ako som ti ho mohol zničiť? Od týmu, ktorý poskladal Lego príbeh a Lego Batman vo filme. Slávnostne som prisahal, že vytvorím tajný ninja team. Ste pripravení riskovať život za Ninjago? Áno, idem do toho. Jasné. Možno. Garmadon! Bež! Nemôžem! Viem, že chceš, aby som sa zachránila, tak ja idem. Sľubujem, že na teba nezabudnem. Ale o to som ťa nežiadal! Vráť sa! Zlý otec nezdvíhať. Haló. Kto je tam? Lloyd Garmadon, tvoj syn. Asi som ťa vytočil omylom. Lego Ninjago. To nič, Lloyd. Nikto nemá dokonalých rodičov. Pozri, moja mama je čudná a zbiera mušle. Tvoj otec ničí mestá a útočí na nevinných. Vieš, každý je šibnutý svojím spôsobom. Už čoskoro v kinách aj v 3D.